V najtemnejšej chvíli dejín spoznala... Stála som oproti bielej panne Mári a počula som hlas. A čo ti teda povedal ten hlas? Povedal mi, celá sa mi odovzdaj. Že iba láska k blížnemu môže zachrániť tento svet. Vy v to veríte. Ja v to verím. Jej práca sa stala základom kresťanského hnutia, ktoré dodnes inšpiruje k vzájomnej jednote a porozumeniu. Životopisný film o zakladateľke kresťanského spoločenstva Focolare. Chiara Lubichová. V premiére na Veľký piatok o 20:30 na Jednotke.